sestra je ako ja, ručí sa okolo, okolo ja. Ona je všetná zora, mistrá je ako ja, ručí sa okolo, okolo ja. A je tu čas, na ktorý sa tešili tí, ktorí sa radi pekne pohodia, majú radi tancovanie a samozrejme dobrú zábavu. A štefánska zábava to všetko nielen symbolicky v rytme krok sú krok začala. Je tu čas plesov, karnevalov a hlavne dobrej nálady, ktorá nás bude sprevádzať až do fašiangov. Páni, pozvite dámy do tanca. Je tu generálka. Začíname. Za nami znieje Poprosme hviezdy, my teba poprosíme o rozhovor a začníme, Ferko, tým, že na ktorú prvú štefanskú zábavu v tom živote si spomínaš? No ja, pardon, ja som to chcel chytiť, ja sa ospravedlňujem. No v každom prípade by som si musel strašne dlho spomínať, lebo to bolo pred 18 rokmi. A už teda, chlapci, ak dovolíte, 18 rokov tomu nás, a to si už nepamätám, ale presne toľko štefanských zábav tu v Stredisku na Vajnorskej sme organizovali. Takže 18 rokov tu nás, na tú si spomínam, na tú prvú, keď tu bolo, a to priznám sa, okolo 60 ľudí. Dnes je to okolo 130 ľudí, čo je teda veľký rozdiel a všetci sa bavia. Bavili sa aj vtedy, ale bolo ich menej, takže toľko na odpoveď. A teraz ja aj prezradím, že prečo si siahal po tom mojom mikrofóne. Máš svoj, lebo na tom pódiu, lebo ty zároveň robíš aj konferánsa. Konferánc, to je krajšie slovo ako moderátor, ja si myslím. No v prvom rade k tej mikroporte. Ja ju mám preto, že ja ju mám strašne rád, to už prirastlo ku mne, lebo ja chodím medzi ľudí a teraz ideme si zaspievať. Poďme, ja sa chcem s nimi baviť. A keď sa oni bavia, mne je dobré. Čiže zaspievame si teraz, povedz vtip. A tá mikroporta musí pritom byť. Ja som skúšal už aj to, čo to nosí so sebou, to proste, to ozvučenie, to nie je ono. Toto bolo proste iné, dáš to pred ústa niekoho a ten sa proste vyjadrí. Čiže to, a čo sa týka tých žien, to neberem tak, i keď samozrejme, že ženy sú pre nás vždy dôležité, pre mužov, ale ja berem to tak, všetci sú mi rovní a ja chcem, aby všetci, aj ženy, a muži, ktorí sem prídu, sa dobre cítili. To je môj cieľ. 18 rokov to robím a preto hovorím, to je môj cieľ. Dobre sa cítime. No a tých žen mi tam nešparajme do tých žien, lebo to je jedna z vrchol, to sú problémy, lebo same ženy chcú tancovať. Ja som taký spoločenský tancoval, takže aj tančiť viem, to sa trošku aj pochválim, takže možno aj s týmto súvisí. Ale nesúvisí to s tým celkovým, čo chcem akože zabaviť ľudí. To je to, čo je môj cieľ na tých čajoch. Ty si to krásne povedal, že ženy od teba vyžadujú ten vrchol. To nechajme tak. Vrchol, to nie je pravda, to som nepovedal. Žiadny vrchol som nepovedal. Oni vyžadujú odo mňa tanec. A to znamená, že ja to ale nestíham všetko obtančiť. Takže mám tu jednu tanečnicu, ktorá je tak, že lebo keďže som spoločensky tancoval, ktorá mi vyhovuje a to zatančím, s tou väčšinou tančím tieto tzv. Spoločenské tancovanie. To, že mňa baví tak tancovať, ako sa to má tancovať. A len tak istá šuchka tancovať, to ma nebaví. To je celé. Zažil si aj takú nejakú štefanskú zábavu niekde v Tatrách, pri poľských hraniciach, na Orave? A keď áno, tak porovnajme to s touto na Ziegfelde. No tak ja si myslím, že v prvom rade rozdiel bol v tom, že keď sme boli niekde inde, alebo keď som bol niekde inde, tak tá štefanská zábava niekde inde v jednoduchších formách je jednoduchšia. Lúplieš a bavíš a spievať. Kdežto u nás je to spoločensky založené. Čiže nielen, že ľudia sem chodia spoločensky upravení, upravené, ženy jak na Silvestra príde oblečené. A muži takisto, spoločenské správanie, to je ono. A toto je dôležité, aby, a hlavne to chcem, aby sa to ľudia naučili, alebo aby tancovali tak, jak sa tancovať má. Keďže sme generácia 60. 90. roky, tak nech sa tancujú tieto 60. 90. roky, ktoré tu hrajú, tie kapely, tú hudbu 60. 90. Nech to tak tancujú. A nie teda, aj s tým súhlasím, dneska je muzika niekde inde, ale to zase iná generácia, ale my sme tá generácia, ktorá máme toto radi. Telo na telo a ideme na to.
Dámy a páni, tak to bola štefánska zábava a mňa na nej okrem skvelej atmosféry tešilo aj to, že konečne v roku 2015 som bol na nejakej akcii vôbec najmladším. Želáme vám príjemný rok 2016 a hlavne nech je veselý, zábavný, plný tanca a hudby. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.